človeku, čo mňa neľúbite. V dome Sv. Faustíny máme rôzne terapie. Jednou z nich je aj muzikoterapia, na ktorú dievčatá veľmi radi chodia, lebo sa učíme nádherné piesne. Sme v regióne, kde žijú Rusíni, a ja som Rusínka a som veľmi ovplyvnená touto kultúrou a tradíciami. A za to toto dievčatá učíme našomu jazyku a našim špívanočkám. Naše dievčatá barz rádi špívajú toto špívanočky, aj keď dnes sú z toho regiónu veľoraz, ale ich chopilo toto za srdečko a špívame v tým rusínskym jazyku. Budete mať možnosť si poslucháti ukážku. Víriu, že sa vám bude pačilo. A keď môžete, a víriu, že môžete a budete chcieť nás podporiť, tá prošu vás, budete mať teraz príležitosť i možnosť. Domu Sv. Faustíny. Začali sme tak nenapadne, môže prostredníctvom Dňa odkrytých dverí vystupovať. Asi to všimli i ľudia, ktorí nás začali pozývať na rôzne akcie. No a potom sami sme si tak rozdumovali, že trebalo by to posunúť ďalej, že by bol nejaký záznam o tým, čo my robíme na tých charity. A rozhodli sme sa, že nebolo by pláno možno natočiť s našimi divčatami CDčko, kde by sme špívali toto rusínske špívanočko, krásne naše. No a i teraz môže je priestor pre vás, ktorý nás chcete podporiť a prispäť nejakou tou korunou. Bo znáte, charita väčšinou dávať. A teraz vás prosíme, my vám dáme, lebo vám dáme rádiť prostredníctvom toho CDčka a vy, keď môžete, tak nám pomôžte finančne, že by sme mohli uskutočniť toto Božie dielo. Ďakujeme.